Čože? Čo hovorí? I'm Jane. What's your name? Fakt netuším, čo hovorí. Problém? Neboj sa, angličtinu zvládne naozaj každý. Keď sme sa naučili slovenčinu, zvládneme rovnakým spôsobom i angličtinu. Prosím? Pozri sa, ako je to úžasne jednoduché. Do prehliadača napíš www.cool-english.sk a dostaneš sa na stránky úžasnej angličtiny. Do pola pre prihlásenie doplníš svoje užívateľské meno alebo login a ide sa na to. Klikni na názov kurzu vľavo a rozbalí sa ti zoznam všetkých lekcií. Najskôr iba pozorne počúvaj. You have 14 days to pay the fine. You have 14 days to pay the fine. No. This is crazy. No. This is crazy. Počuješ dve rôzne výslovnosti. Muža a ženu. Britskú a americkú angličtinu. Good evening, sir, madam. Good evening, sir, madame. Počúvanie tvorí najdôležitejšiu časť učenia. Môžeš pasívne a venovať sa pritom niečomu inému, alebo môžeš počúvať aktívne a pri počúvaní si čítať vety, ktoré zrovna počuješ. You concentrate on sentences, not just single words. While you are listening to a sentence, every single word will be highlighted on your display. Pokiaľ už rozumieš, tak si skús v duchu vety napodobňovať. Iba v duchu, nie nahlas. Breakfast is on the table, guys. Hurry up! Breakfast is on the table, guys. Hurry up. Až máš pocit, že to vieš ako rodení hovorci, skús ich napodobňovať nahlas. Where do you live, Mr. Coles? Where do you live, Mr. Coles? Uč sa aspoň 15 minút každý deň a za rok sa bez problémov dohovoríš anglicky. Rovnako ako tisíce spokojných študentov úžasnej angličtiny. To vyzerá jednoducho. A čo to stojí? Iba 238 eur. Čože? Toľko? V jazykovke to stojí iba 140. No áno, ale iba na pol roka. A toto je na ako dlho? Prístup do kurzu máš na 5 rokov. V jazykovke za tú dobu zaplatíš 1400 eur. Takže ušetrím 1160 eur? Presne. A najviac ani nemusíš nikam dochádzať, takže ušetríš i dosť času. Čas ma moc netrápi. Ono sa to nezdá, ale pokiaľ to máš do jazykovky 20 minút, tak za 5 rokov to máš 130 hodín. Páni, s tým už by sa dalo niečo podniknúť. Že áno? A tiež sa nemusíš nič biflovať, pretože sa angličtinou učíš úplne prirodzene. A stačí ti na to 15 minút denne. Fakt? Tak to idem do toho. Ako si hovoril tú adresu? www.cool-english.sk